Ahojte, takže dnes mi prišla ďalšia pošta. Zabalené dobre v bublinkovej fólii. Takže máme tu kokardu FGI, jablčko, 4 delostrelecké gombíky a jednu šesku gombík. Musím si pozrieť. Je to dobre takto zabalené, lebo je to na tvrdom kartóne, obalené bublinkovou fóliou, čiže nehrozí tam také poškodenie. Ešte je tu pozostatok plechu a dôhoček na uchytenie, na prišitie. Táto kokarda to je nález, ale je krásna. Má peknú patínu. Takže dneska kokarda, gombík s číslom 6 a 4x delostrelec. Tu je zaujímavé to, že táto kokarda skončila niekde inde. Ja som ju chcel, len som pozde zareagoval na inzerát a nakoniec aj tak skončila pri mne. Čiže to ma teší. Ďakujem Daniel za to. Takže dneska to máme takto. Drobnosť, ale poteší. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem, ahojte.